No čo, Nikolka? Už túto súťaž dojazdíme? Dúfam, že áno. Bolo by na čase. Ale ja verím, že Gazik bude poslúchať teraz, že pôjde. No takže predstava konkurencie. Kupko, Matúš, Gaziček. No, bude to sranda. Posledné sekundy pred štartom. Nika. To už je bez slov. Áno. Ideme s Kupkom naraz. Takže som zvedavý. Takže sme to zvládli. Gazik tu vydržal. Trošičku už ku koncu začalo haprovať servo, ale typujem, že to bolo tým, že bol strašne prehriatý olej. Ale zatiaľ si držíme prvé miesto. Tak uvidíme. Ešte ďalšia hodina, teraz máme prestávku. A ideme ďalej. A sme došli živí a zdraví. Ajnika je živá a zdravá. Ako to hodnotíš? Konečne sme došli, celý závod. A bez poruchy. A bez poruchy. Teda, no, aspoň bez žebka, že by sa prejavila až na to prehriaté servo. Super, myslím si, že to bude prvé miesto, keďže nás nikto neobehol. Nerátam UTVčka, ktoré sme sem tam pustili, keďže sú nie s nami v kategórii a teším sa, že Gazik vydržal. To je hlavný úspech teraz, tento rok, že sa nám nedarilo a dúfam, že týmto sme trošku zlomili tú našu kliatbu kazenia.